Není týždňa, čo by táto vláda niečo neposrala. Ako napríklad teraz minister pôdohospodárstva Richard Takáč. Všetci vedeli, že v Maďarsku bola potvrdená slintačká krývačka už 7.3.2025. Čo s tým spravil minister? Na Facebook dal v ten deň 2 príspevky o MDŽ, ďalší deň 3 príspevky o MDŽ, potom 1, potom 2, potom 2 a tak ďalej a tak ďalej. Ale pozor, raz dal aj príspevok o boxe, potom zase MDŽ. Až prišlo konečne pred 3 dňami priznaním, že áno, deje sa to, ale nešírme paniku. Len aby včera mohol zvolať mimoriadne zasadnutie vlády. Z celkového počtu 25 príspevkov u neho na Facebooku väčšina nesúviselo s jeho robotou a bola hlavne o MDŽ. 2 týždne mu trvalo začať sa s tým poriadne zaoberať. Aj to situáciu bagatelizoval. Moja otázka znie, dokedy chcete túto bandu diletantskú obhajovať? Čo za rok a pol pre vás také popiči spravili? Zatiaľ som na túto otázku nedostal ani jeden jediný príklad. Zdieľajte toto video prosím všade do komentárov. Nech všetci vidia, aká banda babrákov nám vládne.